Takže takto si predstavujete rozklad slamy. V skutočnosti je tento proces oveľa zložitejší. Sláma obsahuje lignín, celulózu, hemicelulózu a rôzne makro- a mikroelementy. Na jej rozklad je potrebná séria biologických a enzymatických reakcií, ktoré sú poháňané rôznymi mikroorganizmami a závisia od faktorov prostredia ako typ pôdy, vlhkosť, pH a teplota. Rastlinné zvyšky sú hlavným zdrojom chorôb plodín. V skutočnosti až 46% mikroorganizmov v slame môže byť patogénnych. Preto odporúčame EcoStern Classic, účinný biologický rozkladač strniska s 8 kmeňmi prospešných baktérií, vrátane Bacillus, Paenibacillus, Enterococcus a 2 kmeňmi hub Trichoderma. Tieto mikroorganizmy urýchľujú rozklad zvyškov plodín, zlepšujú kolobeh živín a podporujú biodiverzitu a štruktúru pôdy. Pre najlepšie výsledky aplikujte 1 až 1,5 litra na hektár. Produkt aplikujte priamo na pozberové zvyšky a následne zapracujte do pôdy obrábaním, ako je diskovanie alebo orba. EcoStern nie je len ošetrenie strniska, ale múdry krok k zdravšej pôde a udržateľnej dlhodobej produktivite.